Predpokladám, že nie ste ľadová plochá dráha a teda tým pádom predpokladám, že vaša sezóna už skončila v tejto jesenné dni, je november. Ozaj teda skončila, ozaj ste vypli všetko a zavreli a nič Speedway klub nerobí v týchto dňoch? Tak zavreli ako zavreli, sezónu sme ukončili a momentálne teda prebiehajú tie prípravy na ďalšiu sezónu, takže okolo toho ešte dobiehame nejaké vyúčtovania, zase dávame žiadosti, robíme na kalendároch a podobne, takže pre nás sa to nikdy nekončí, jedine keď sa dá, tak niekoľko dní pauzička a zase sa robí nejaké ďalšie veci. Ale rozprávame sa o nejakej administratívnej práci teraz, ale skôr som myslel na tú tréningovú alebo na tú domácu prípravu, telesnú prípravu tých jazdcov a tak ďalej, to prebieha aj v zime? Ono áno, prebieha. Posledné dva roky sme to ale nechávali na chalanoch individuálne, aj kvôli tým opatreniam, ktoré boli, nemohli byť telocvične otvorené, posilňovne a podobne. Takže sme to nechávali na nich. Tento rok akurát je taká zmena, že pokým teda tie pravidlá to dovolia, tak by sme chceli od nového roku začať takú zase spoločnú kondičnú prípravu, aj takú teoretickú, aj okolo motoriek, ale to bude skôr zamerané na začiatočníkov a nových chalanov, ktorých máme v Speedway Akadémii a tých, ktorí teda by mali začať s tréningami od jary a chceme ich teda aj tak teoreticky pripraviť na to všetko, aj tak ako fyzicky samozrejme. Čiže už viac menej by ste chceli nabehnúť na ten štandard pred dvoch rokov, áno? Lebo tak, asi to nie je novinka, toto ste robievali, hej, nejaké tak, sústredenia. Áno, také, áno, predtým sme robievali sústredenia, robili sme aj tieto spoločné prípravy, telo, cvičňa, posilňovňa a podobne. Teda posledné dva roky sme to nemohli, ale teraz chceme to zase trošku iným spôsobom, než to bolo aj predtým robiť. Hovorím, chceme to urobiť vyslovene pre tých začiatočníkov, lebo aj predtým sme vlastne zistili, že oni tí jazdci sa jazdiť naučili aj všetko okolo toho, čo bolo potrebné, ale s motorkami veľmi tie nastavenia a podobné veci, to ostávalo na mechanikov, respektíve na otcov a podobne a jazdci s tým potom mali problém, nevedeli sa dopasovať do dráhy a tak. Takže teraz sa chceme tomu viacej povenovať. Budeme mať v podstate dvoch trénerov, jedným je teda Janči Daniel, čo teda už 11 rokov robí poctivo trénera. Ten skôr bude zameraný na tie tréningy na dráhe a potom budeme mať druhého trénera, Krištof Cap z Ružomberka, on je Poliak žijúci na Slovensku a už dlhodobo teda pôsobí v našom klube a on sa bude venovať zase týmto začiatočníkom a skôr v tej dielni a skôr teda okolo motoriek a áno, tak. Dobre, tak trošku asi v nasledujúcich minútach budeme nudiť tých, ktorí aktívne sledujú plochú dráhu, ale rád by som sa vrátil pár mesiacov dozadu. Teda, čo všetko ste tento rok stihli, samozrejme aj z pohľadu korony, a teda, čo sa vám vydarilo a nevydarilo, koľko toho bolo, myslím, tých pretekov rôznych. Tak ono samozrejme ako všetko, aj my sme boli ovplyvnení, aj naša činnosť bola ovplyvnená tými opatreniami a šírením covidu a podobne, takže tomu sa nechcem veľmi venovať. Sezónu sme začali tým pádom neskôr. Čo sa týka tréningov, tak tie už prebiehali od júna. Čo sa týka pretekov, tak tie sme začali prvý júlový víkend, hneď dvojicou pretekov. Tam boli medzinárodné majstrovstvá Slovenska spojené s memoriálom Ladislava Eliáša. A bol tam pohár priateľstva, čiže medzinárodná súťaž, do ktorej sa zapájame každoročne. No a hovorím, s tými opatreniami to bolo také, že každú chvíľu sa niečo menilo. V podstate na Úrad verejného zdravotníctva do Žiaru nad Hronom som volal pravidelne každý týždeň, niekedy raz, niekedy dvakrát do týždňa, čo sa mení, aké sú pravidlá, tak museli sme si to striehnúť a snažili sme sa k tomu poctivo pristupovať. Čo sa nám aj ukázalo, že sme to urobili dobre, lebo potom už na tie posledné preteky nám prišla aj kontrola,
a našťastie teda nezistili žiadne nejaké vážnejšie pochybenia z našej strany ako organizátora. A v podstate ešte sme aj teda boli pochválení, že to, čo sme urobili, takže sme to dobre urobili a že to tak máme robiť. Takže po tejto stránke ste to zvládli, po tejto koronovej stránke, áno. A poďme na tú športovú, ale teda na tie dvoje preteky, teda ako tam sme dopadli, myslím, Slováci, alebo teda vyslovene tých dve klub, aj tak by sa dalo povedať. No, na tieto prvé domáce preteky sme mali trošku smolu, lebo predchádzali im preteky v Maďarsku, predchádzali im preteky v Lotyšsku, kde štartovali naši chalani. V Maďarsku mal pád Rasťo Ciferský, ktorý sa potom z toho musel nejak tak aj zdravotne, aj technicky pozviechať, takže doma neštartoval. A takisto tam z technických príčin vypadol aj Janč Mihály, ktorý zadrel dva motory v Ríge na majstrovstvách sveta juniorov. Takže ostali sme takí akože s Jurajom Šuškom, ktorý jazdil iba 250, lebo tak ešte vek nemal, lebo vekový limit nedosiahol tých 15 rokov. No a s Jakubom Válkovičom, tak sme samozrejme dohodli štart Maťa Vaculíka, ktorý štartoval aj v pohári priateľstva za nás, aj teda medzinárodné majstrovstvá Slovenska, ktoré vyhral, ktoré sa mu podarilo vyhrať. Sme radi, že teda titul ostal doma. Aj keď teda tá medzinárodná konkurencia, snažili sme sa ju urobiť takú kvalitnejšiu, ale zase v rámci svojich možností, hej, lebo jednoducho aj po finančnej stránke a aj tej kapacity, že koľko môže byť divákov, koľko sa vyzbiera peniaze a tak ďalej, že to všetko nás tak limitovalo a ďalšia vec bola aj preteky inde, lebo tak ako aj my sme začali, tak sa začalo vo viacerých krajinách odrazu jazdiť a teraz tých pretekov bolo veľa. Takže tí všetko chceli stihnúť jednu chvíľu. Tak presne, ten júl, august bol doslova nabitý pretekmi, hej, že všetko sa muselo stihnúť, či Dánska, Švédska, Polská liga, hej, Anglicko tradične, hej. Popri tom samozrejme Česi, niečo Maďari, Slovinci, my a fakt teraz sa ukázalo, že vlastne tých pretekov bolo toľko, že nebolo ani toľko jazdcov, takže bol tam aj problém vlastne. My našťastie sme ten problém nemali, ale potom neskôr v tom ďalšom období, keď sme aj jazdili ďalšie preteky vonku, tak bol problém zohnať jazdcov, lebo boli akože dosť rozchytaní. No a tieto majstrovstvá Slovenska, aj pohár priateľstva, si myslím, že dopadol dobre aj po tej organizačnej stránke, aj po tej športovej. Sme boli aj prekvapení diváckou návštevou, že sme vlastne našťastie sme sa do toho limitu, nikoho sme nemuseli vrácať domov, ale zase zároveň teda bolo dosť ľudí aj napriek tým opatreniam. No a potom už sezóna išla ďalej. No a našim takým vrcholom bol Grand Prix Challenge, najvýznamnejšie podujatie v histórii slovenskej plochej dráhy. No a tomu sme vlastne podriadili, dá sa povedať, celú sezónu. Ono bola veľká škoda, že do poslednej chvíle, respektíve mesiac, a nie mesiac pred pretekmi, sme sa dozvedeli, že aké budú podmienky na to podujatie. Čiže za normálnych okolností by tá reklama bežala od decembra predchádzajúceho roku, hej, všetko prípravy a tak ďalej, lenže my sme to začali už rok predtým, keď nám to bolo pridelené a mali sme vytlačených, ja teraz už neviem presne, 2-3 tisíc plagátov, bolo tamto pripravené, hej, a teraz odrazu bác, museli sme to zrušiť. Plagáty zostali, peniaze a tak ďalej sa museli za to zaplatiť. Tak teraz sme sa tak akože poučili a čakali sme do poslednej chvíle. A aj tú reklamu sme vlastne začali, myslím, že necelé 4 týždne pred pretekmi. Hej, keď sme už zistili, že môže byť za takýchto podmienok. Myslím, že okolo 7 tisíc ľudí to vychádzalo na náš štadión, že môže byť maximálne. Tak sme začali takú reklamu, rozbehli sme rádia, rozbehlo sa plagáty a už teda tradične rozhlasy, televízie lokálne, regionálne a podobne. No a tam to bola riadna makačka, to som rád, že som učiteľ, že to vyšlo na prázdny, čiže cez moju dovolenku. Takže tam fakt som strávil mesiac na plochej dráhe, tak ako v práci, od rána do toho poobedia, do tej tretej, štvrtej. A plus teda ľudia, naši členovia, ktorí chodili, lebo veľa sa muselo spraviť aj na dráhe, veľa sa muselo spraviť v zázemí, veľa sa muselo povybavovať.
to bolo XY telefonátov, to bolo veľa stretnutí a to bolo niečo neskutočné a zamerané na ten jeden jediný deň, kedy to teda malo akože kvázi vypuknúť, vyvrcholiť. Hej. No a teda, ako vám to dopadlo, aby sme to uzavreli? Ja si myslím, že to dopadlo na tú biedu, aká je momentálne, tak to dopadlo dobre, lebo aj po tej diváckej stránke bolo tých 5000 ľudí, keď si odmyslíme, že z Veľkej Británie a z tých krajín, kde sme očakávali veľké návštevy rok predtým, tak ľudia nemohli prísť. Takže ja si myslím, že celkom dobre. Podarilo sa nám vybaviť priamy prenos RTVS, ktorá to zobrala riadne z profesionálneho hľadiska. Hej, bolo to perfektné. Bohužiaľ, Maťo Vaculík štartovať nakoniec nemohol to, ako už je taká smola, že už väčšie ani nemohla byť. Ale, zákony. No, takže zranil sa. Do poslednej chvíle sme čakali, s Maťom sme boli v kontakte, dá sa povedať, dennodenne sme spolu volali. Riešili sme, aké okolnosti, čo. Vyzeralo to najprv, to vyzeralo zle, potom to vyzeralo dobre. Týždeň pred pretekmi ešte volal, že Maťo, počkaj ešte, ma neodhlasujte, ja to chcem ísť a ja to pôjdem, hej. On mal vlastne zlomenú kľúčnú kosť, čo by až taký problém nebol. 2 týždne pred pretekmi, ale mal aj puknutú lopatku a tam ten problém tam už bol. Asi neodporúčali lekári sadnúť na motorku. Tak, ono, plochodrážnikom celkovo neodporúčajú sadnúť na motorku po akomkoľvek zranení. Ej, že jednoducho bežný smrteľník si to odleží, odsedí a odpenkuje na niekoľko mesiacov a on o týždeň, o dva už jazdí znova, takže ale jednoducho tam sa čakalo, nakoniec teda dopadlo to, ako to dopadlo. Štartovať nemohol, ale prišiel robiť teda do toho priameho prenosu komentátora a to bolo perfektné. Ja teda som to celé nevidel, ale čo som si pozrel nejaké kúsky toho prenosu, tak bolo to super, bolo to profesionálne, úplne k veci, vedel všetko popísať, tak paráda. Takže myslím, že to bola perfektná propagácia, nielen teda plochej dráhy v Žarnovici, ale celkovo aj nášho mesta, lebo aj tie zábery na začiatku, aj to všetko, akože bolo to také na vysokej úrovni, ako sme skoro na takej úrovni, ako sme zvyknutí pri Grand Prix a to teda už je čo povedať. Takže v podstate dobre. Ešte povedzme z toho športového hľadiska, ako sme dopadli, aj keď teda neviem, či máš o čom hovoriť? Tak áno, no, ono, tento rok tých pretekov chalani mali možnosť odjazdiť veľa, len jedna vec opatrenia, druhá vec tie problémy zdravotné, technické a tak ďalej, takže v podstate našťastie sa nám podarilo odjazdiť všetky súťaže, do ktorých sme boli prihlásení, že aj ten pohár priateľstva sme odjazdili, stretnutia všetky. Odjazdili sme prvú ligu v Čechách, tam sme obsadili tretie miesto, celkom pekné. A tam by som sa chcel aj pozastaviť, lebo v podstate posledné preteky sme robili tú prvú ligu v Žarnovici na konci septembra. No a to sme tiež, akože tiež len tak na poslednú chvíľu, lebo sme nevedeli, že či ešte budú môcť, podujatia nebudú môcť, byť aké okolnosti. Nakoniec sme to teda urobili. Museli sme to urobiť v OTP režime, aj keď niektorí fanúšikovia jednotlivci sa ozývali, že prečo a tak ďalej. Hovorím, keby to nerobíme v tom režime, tak to robiť nemôžeme, hej. A jednoducho nechceli sme to zrušiť. Nakoniec sme urobili tak, že sa nevyberalo vstupné. Bolo to také poďakovanie fanúšikom za tú vernosť aj v tej situácii, aká bola. Asi myslím, že bola aj celkom pekná návšteva na tých pretekoch. Vyhrali sme preteky a to som hovoril aj vtedy, že jednoducho, lebo predtým sme vždy bývali tak tretí, štvrtý, hej, že prvá vždy bola Praha alebo Kopčivnice, ale jednoducho u nás to bolo konečne prvá liga, lebo vždy aj v tých predošlých pretekoch za Prahu jazdili tí, čo jazdili aj extraligu, hej. Za Kopčivnice jazdili tí, čo jazdili extraligu. Iba my sme to poctivo jazdili fakt s prvoligovou zostavou, že sme tam mali možno jedného, čo jazdil aj extraligu, ale ostatných týchto
čo jazdili iba prvú ligu. Bolo spravodlivé. Hej, a konečne to bolo vidno aj na tej dráhe, že jednak bolo to aj také vyrovnanejšie s tou Prahou, ten súboj, čo sme mali, hej, o to prvé miesto. A jednoducho sa ukázalo, že toto má byť prvá liga, a nie, že extraligová zostáva je v prvej lige a potom sa čudujeme, že prečo je Žarnovica 3. a 4. No, tak z toho dôvodu, že my ideme do prvej ligy s prvou ligovou zostavou. No a nemáte tam teda nejaké pravidlá, že len vekovo alebo odjazdenosťou môžu nasadzovať? Tak, nie, tak tam, si zavedzte. Tam nie sú také pravidlá, lebo vždy to tak sa bralo, len posledné roky to tak už nie, že aby sa tam vyjazdili juniori, respektíve aby sa tam vyjazdili takí, ktorí nemajú dostatok pretekov. No, lenže teraz, jak posledné 2 roky korona jedno s druhým, tak potrebovali aj Pražáci tých svojich udržať, akože aby mali dostatok pretekov tých špičkových jasov, ako Honza Kviech, hej, Petr Chlupač, Daniel Klíma. Potrebovali to aj v Kopčivnici, ako Pepa Franz, Maťo Málek a tak ďalej, aby mali, boli vyjazdení, takže jazdili aj, všetko. No, takýchto malých pretekov. No. Teda, ale tak našťastie podarilo sa nám vyhrať, skončili sme celkovo tretí, takže s tým sme spokojní a ideme do ďalšej sezóny, uvidíme, čo ako bude, takže tak. No. Tak áno, to som práve chcel nadviazať, ďalšia sezóna. Sme na konci tejto, ale teda predpokladám, že niečo chystáte. Aj keď asi neviete, ako to ďalej bude, zase narážam na koronu. A... Tak áno, my v podstate dúfame a veríme, že nás čaká normálna sezóna. Stále sme optimisti. Keby sme neboli, tak to zabalíme už po minulom roku. Takže sme stále optimisti. Na kalendári robíme tak, aby to bolo tak ako v normálnej sezóne. Čiže tých 8 pretekov? No, 8 nie, 8 no, nie. Boli aj také roky? Tak áno, to bolo, hej. Tak, musíme tak triezvo k tomu pristupovať. Tak 6? Tak, 6. Tých 6 pretekov by mohlo byť 5-6, uvidíme, lebo dali sme žiadosti aj na majstrovstvá Európy, dali sme žiadosti aj na majstrovstvá sveta, respektíve kvalifikáciu do Grand Prix. Uvidíme, čo sa podarí, má to teraz v najbližších týždňoch, by to malo teda byť jasné. Majstrovstvá Európy možno do týždňa budeme vedieť, že či ich máme, nemáme a v ktorom termíne. Majstrovstvá sveta potom možno o týždeň neskôr, takže uvidíme a podľa toho sa to aj bude odvíjať. No chceli by sme samozrejme pokračovať prvú ligu v Čechách. Chceli by sme odjazdiť pohár priateľstva, aj keď tam to je teraz trošku otázne, lebo chcú to jazdiť aj Ukrajinci a zase niektorí nechcú, aby tam boli Ukrajinci, takže uvidíme, akým spôsobom sa tá súťaž pôjde, ale určite chceme minimálne jedny preteky doma odjazdiť túto súťaž. Chceli by sme samozrejme majstrovstvá Slovenska, no a uvidíme asi ešte majstrovstvá Čech juniorov, že by sme dakedy v lete urobili, aby to mohli ísť naši začiatočníci, že by mali domáce preteky s takou svojou konkurenciou, takže možno tých 6 pretekov, podľa toho, ako sa to podarí, no... No, chcem sa ešte teda dotknúť, a bude s kým jazdiť budúci rok? No, to je ďalšia vec. V podstate ešte máme len pred sebou tie rozhovory s našimi jazdcami, hej, to, čo vždy po sezóne robíme, oktobri, novembri, vlastne s nimi ladíme tú sezónu, aby sme nerobili preteky pre cudzincov, tak pre nás je priorita, sú naši jazdci. V lani nás to trošku dobehlo, lebo tak na začiatku všetci áno, ideme jazdiť, prihlasovali sme sa do súťaži, potom to tak na začiatku sezóny dopadlo, ako dopadlo a museli sme to kadejako potom lepiť. Na budúcu sezónu viac menej máme istého Jakuba Valkoviča, potom tu budeme mať jeden návrat, jedného pretekára, ktorého ešte nechcem menovať, lebo tak... Ešte to nie je asi isté, ale je to isté, ale ešte nechce, je aj tak. Aby sa o tom nejak hovorilo. Tak to bude veľká celebrita, to sme zvedaví. Tak to asi nie je až taká celebrita. Dobre, ďalej. Budeme mať dvoch týchto seniorov a už teda Juraj Šuška, ten bude jazdiť na 500-ke klasické preteky, čiže to sú traja, dá sa povedať, istí. No a už s tými ďalšími uvidíme, hovorím, ešte sme sa nerozprávali, takže uvidíme čo. No a dúfam a verím, že ešte minimálne jeden z tých mladých pretekárov, ktorých máme na tréningoch, tak v tom auguste by mohol naskočiť do sezóny, takže rátame 4, možno 5 jazdcov, že teda pôjde v našich farbách.
No ale samozrejme do rezervy tam máme určite kamarátov z Čiech, ktorí by vedeli zaskočiť v tej lige a podobne za nás, takže vždy sa to tak snažíme poistiť. A tá Speedway Academy, tá ustala, predpokladám, v týchto rokoch posledných, ostatných dvoch? No bolo to ťažké a v podstate tak ako nám skončili niektorí asi, lebo tak aj boli tam aj nejaké zdravotné problémy, boli tam aj nejaké zranenia, boli tam finančné a tak ďalej. Nechcem to hádzať všetko na korunu, ako to je dneska zvykom, ale ja si myslím, že veľa to bolo spôsobené tým, že nemohla byť normálna zimná príprava a normálna sezóna, hej, že teraz tí asi sú v neistote, nevyjazdení, hej, nemajú motiváciu makať na sebe. Iné je makať v zime na sebe, v marci skočiť na motorku, jazdiť. Iné je makať na sebe a nevedieť marec, apríl, možno máj, možno jún, hej, a tak ďalej, takže to nás zasiahlo a teda prirodzene aj Speedway Academy, lebo zo začiatku boli pravidlá, že žiadni noví ľudia, že nikto na štadióne, samostatné tréningy a tak nerobili sme nábory, nechodilo sa po školách, hej, vlastne udržiavalo sa to, čo bolo, hej. No a túto sezónu, od polky sezóny sme sa to začali viacej, snažili teda začať viac rozbiehať, no dali sme sa nakoniec na tú cestu, že dali sme dokopy 125-ku, to znamená menšiu plochodrážu motorku, na ktorej by teoreticky mohli jazdiť aj 9-roční, 10-roční chalani sami. Dali sme vlastne dokopy celkovo strojový park. Momentálne máme okrem tej 125-ky ešte niekoľko 500-iek motoriek. Chceme rozbehnúť tú zimnú prípravu, lebo po tých pretekoch Grand Prix Challenge sa nám prihlásili ďalší noví záujemcovia. Ako ono to je tak, že prihlásia sa možno piati, hej, možno traja ostanú trénovať a možno jeden bude pretekár. Takže ono aj počas tejto sezóny sme mali nejakých nováčikov, 2, 3, 4, 5 tréningov, potom skončil, hej, že jednoducho nejak, no, zistil, že buď na to nemá, alebo že niečo mu v tom nevyhovuje, alebo jednoducho, lebo plocha dráha to nie je, teraz nechcem uraziť, ale to nie je futbal, že idem si, zakopem si, možno potom zase prídem a tak ďalej, toto jednoducho musí ísť, hej, musí, každý týždeň musí na sebe makať buď kondička, alebo na motorke, alebo okolo motoriek a podobné veci, takže. Napokon sa rozprávame o deťoch, hej. No a to je to, že sú to mladí ľudia, sú to. To chcú odskúšať si len možno a no, zajazdiť si. A čo si budeme navrávať, že dnes už aj tie deti sú tak, nie sú naučené nejak tak, takému pravidelnému životu a zodpovednosti a to, hej. No. Na ploché dráhe to nemá zmysel. Jedna vec je, že zbytočné peniaze a zabitý čas, hej. A druhá vec je, môže ublížiť sebe alebo tomu druhému. Takže tam je to 4-5 násobne, to platí tá zodpovednosť a vlastne to podriadenie všetkého tej plochej dráhe. Takže samozrejme za tie 2 roky utrpela Speedway Academy, no ale teraz, teda tento rok, teda budúci rok idete, hej? Otvoríte. No jasné, určite teraz, ako som hovoril, chceme to viacej rozbehnúť a týmto vlastne aj pozývam mladých chalanov, ktorí by si to chceli vyskúšať na plochej dráhe a komu to samozrejme rodičia dovolia, aby sa ozvali, buď teda cez Facebook, na plochu dráhu, čo máme teda stránku, alebo cez webovú stránku, je tam kontakt na mňa, je tam mail, takže kľudne sa môžu ozvať. Chceme to rozbehnúť, hovorím o toho nového roku, nejaké stretnutia, nejaké kondičné tréningy, nejaké prípravy okolo motoriek a potom dúfame, že od marca, apríla by sa teda už mohlo aj trénovať, takže pozývam všetkých, nemusia sa báť. Máme skúsených trénerov, máme teda tú slabšiu motorku, ktorá neprehodí dozadu, takže kľudne môžu prísť a teda môžu sa stať do budúcna možno plochodrážnikmi, veľkého nejakého mena, Maťa Vaculíka. Pokračovatelia, takže nie je problém. Pre začiatok teda máme tú techniku, máme to zabezpečenie pre tých trénujúcich začiatočníkov, takže stačí sa prihlásiť. V týchto dňoch, hej, nemusia čakať. Kľudne aj v týchto dňoch. Na jar, ale ja si ich zaradím do zoznamu. Aha, aj tak to už je veľký zoznam, hej. Potom sa ozveme a hovorím, budeme to riešiť začiatkom roka.
Dobre, no tak toto a samozrejme aj presne už teda termíny a aké preteky a koľko tých pretekov bude budúci rok, sa zase takto stretneme a porozprávame opäť na jar. Takže pre túto chvíľu za tieto informácie a za zhrnutie tohto roka ďakujem. A ja ďakujem veľmi pekne.